Prekrásne, vyzerá ako vlk z Twilightu. Ale smrdíš, jak pes ty. Jak pes. Pozri, jak sú popadané stromy v korite. Jak zapálky. Húba. Filmová odpadnutá. Tu je húba. Starý banský vozík. To bolo jak na piecku, ne? Toto. To z piecky. Neviem. Niečo ako keby. Šuflík ako jak na piecku. Niekto... Ako starožitné. Si to zobrala, ja neviem, či v tom opekali niekedy dávno. Že do toho je bolo hnízko, ako keby, vieš. Ja som hovoril, ladies and gentlemen, pozri, aký šalený posed. No, takže potom, čo sme... Krásne to vyzerá. Ale travička pekná. Ale rovno pri tom sme vyšli dajak. A to ani možno nebude ten, čo som ja videl z diaľky. Oh. No, sakeris, však to je jak dom na tomto. Uh-huh. No, takže našli sme takýto posed. Vyzerá to zaujímavo. Ale ešte predtým... Tu máme... Tu bude niečo pre srnky asi. Alebo studňa nejaká. Nie, to niečo pre srnky, ale spadnuté. Alebo vlastne na suché drevo, aby si odložili, vieš. Mm-hmm. Ale v prípade núdze, svojím spôsobom si to vypraceš a dá si dnuka, dá si dole toto, karimatku a prespíš normálne. Mhm. Ne? Aj, paráda. To by ťa zastihne dajaký lejak, ne? Zoberme. Alebo krupobytie. No keby bolo krupobytie alebo lejak. To je v úplne pohode. Ty tu sadneš a prečkáš niečas. Vieš, tu si dáš proste toto. Tu si dáš karimatku. A môžeš plane prečkať nečas. Dobrú noc. No a počúvaj, vychádza, ne? Však ja viem, že ne. Tu je sklinec. Máš klinec. Takže blížime sa teraz k tomuto krásnemu posedu. Sme zvedaví, či sa dnuka dostaneme dovnútra, či to nebude zamknuté náhodou. A čo sa mi veľmi páči, je, že mohlo by to byť veľmi zaujímavé, keby že je búrka a dážď. Niekedy proste tu možno prenocovať alebo tak, vieš. Ale je tá možnosť, že to bude zavreté, alebo, že by sme tu prišli a bol by tam niekto, hej, poľovník alebo niekto. Ale vyzerá to krásne. To je normálne dom. Dom na tomto. No, teraz môžete si vsadiť, či je to zamknuté, alebo nie je to zamknuté. Čo myslíš? Podľa mňa bude otvorené. Tak toto je masakér. Wow.
A to ani nie je to, čo som ja ako videl z diaľky. Môžem ísť odskúšať. Čo chceš odskúšať? Ja testujem posady. Dobre. Ale budeš za brata. OK, ideme sa to pozrieť. OK, takže masaker, sme vo výške. Tipujem 1, 2, 3, 5, 6 metrov. Je to celkom výška. Ruska už je vo vnútri. A ja sa idem teraz pozrieť na to, ako to vyzerá. Ale veľmi pekné miesto. Našťastie je to tak mimo civilizácie, čiže oni to ani nemusia zamkínať. Keďže pravdepodobno, že tu prídu nejakí vandáli alebo pitomci, je takmer nulová. A masaker, no, veľmi pekné miesto. Niečo mi hovorilo, že dneska niečo nájdeme, hej. Tak som veľmi rád, sa niečo podarilo. Dobre, takže vchádzam dovnútra. Toto tu sa dá zamknúť, hej, len takto. Dobre. Veľmi pekné. Wow, tak toto je mega. Ty kokso. Je tu celkom veľký priestor. Veľmi pekné to je. Ako na chate sa cítim normálne. Chcel by som tu prečkať niekedy búrku nejakú. Alebo keď prší. Výhľad je pekný. Je to jedna z tých lepších, by som povedal. Jeden z tých lepších posedov. Blížime sa k posedu číslo 2, ktorý sme našli. Videli sme ešte v diaľke jeden, ale ten bol opačným smerom, akým my vlastne potrebujeme ísť. Tak už sa nám nechcelo vracať, takže si to necháme na inokedy a teraz prezrieme tento tu, ktorý sa radi do kategórie číslo 1 alebo A, čiže úplne základný posedík, jednoduchý. Ale čo potrebujeme? Výhľad. A presne od toho je tento posed. Kde to vlastne sme? Pozri, toto tu akože vyzerá jak Fallout. Fallout je jedna hra. Tá stolička je ako keby z kancelárie. Tak. Hej. Normálne od počítača tu len. Toto je nejak primontované tu špeciálne. To je ako po domácky urobená stolička. Pohoda. Hej. Ha. Aha, chápem, že kde sme. Aha, niečo som našiel, tajnú skrýšu. Čo je v tajnej skrýši? Tu nahore je alobal, niečo schované. Alobal. Skús sa na to pozrieť. Čo keď tam budeš mať cigarety a zapálky? To pochybujem. No, to je ono. Čo je tam dali pre istotu iba toto? Tak to vyzerá posed číslo 2. Tento je fakt len taký základný, hej, tam ten bol. Ale vieš, že sa tu fajne sedí? Ja som tu sedel. Tak si vyložíš nohu tu na. Normálne si vyložíš nohu, opre sa a pozera sa. Pohoda. A čakáš, sleduješ nepriateľa.
Jedna sa pravdepodobne o srnu alebo jelenia. Hej, to sú, hej, to je kopytko. Hej, hej, hej. A vlastne určite ten tvor utekal, bežal rýchlo, lebo tie stopy sú ďaleko od seba. Ale čo je podstatné, po tom, čo kráčame po tejto luke, sme zbadali ďalší posed pred nami. Ďalší posed. Ako nechcem hovoriť, ale frekvencia posedov v tejto lokalite je celkom, by som povedal, hustá. Keď nie každých 100 metrov nejaký posed, tak zatiaľ to tak vychádza, každých 100 metrov. Toto je kamen z Fantagiro. Tu má oči. Odpadá ja. Tu má ústa a nos. A ja si ho beriem. Počkaj. A tu na druhej strany. Krásny kamen. Skúsim to tak natočiť. Vidíš, čak, tu má oči, jedno. Ale ako nos, smutný smajlik. Taký ústa. Aj. Taký ústa. Taký ústa a inak no, je kyslá kapusta nasadená. Ale tu z druhej strany, ako keby som videl také nejaké. Tu ani by som nepovedala. Ale toto, keď není kamen z Fantagiro, tak... No ale ma zaujal veľmi, daj mi ho. Odhodím ho. Neodhodím. No a tu vlastne sa sadí kyslá kapusta. Pozdravujeme kyslú kapustu. Bude na popis videa, našli sme kamen z Fantagiro. Ty koks, ale však to úplne inak vyzerá toto. Cez deň a v noci. No, úplne inak. To je ten so zlomeným tým, ja to poznám a vidím. Čo si, ja to spoznávam podľa toho, že hore je toto, deravá strecha. Vlastne pamätám si to len kvôli tomu, že tu sa včera podo mňou tento tu drevko sa so mňou zlomilo. Asi už naberám na hmotnosti. Idem to prezrieť. Takto cez deň. Takže práve som sa dostal do posedu číslo 3, ktorý by som dal kategória B. Keď proste tento tu je šťastí krytý. A je to trošku lepší posed. Ale stále toho sa nechytá na ten dom, čo sme vlastne videli tam. No, asi tak nejak. Jednoduchý posed, klasika, stolička. Diera, treba opraviť. Tu ich je viacej. Čo? Tu ich je viacej. Pravdepodobne, hej. Len mám slabé svetlo. Srnec! Teraz zaštekal srnec! Počuješ?
Počujete to? Škoda, že mám slabé svetlo, kurňa. Úplne vybité baterky. Úplne vybité baterky mám.